ukončenie teda tej sezóny aj pre celé to mužstvo, pretože síce sme skončili, nechcem povedať tretí, čo si myslím, že je pekný výsledok, keď mohol byť oveľa krajší, vyhrali sme pohára, za celú tú sezónu si to tí chalani zaslúžia, aby si sa proste tí ľudia s nami prišli rozlúčiť čo najväčšom počte a všetci to teda užili. Takže ja už som sa raz lúčil s reprezentáciou a bohužiaľ vtedy tých ľudí si veľa nenašlo cestu na štadión, tak ja by som bol nesmierne rád, keby to bol tentokrát vo väčšom počte a nielen teda možno ľudia z Trnavy, ale aj z okolia, z iných miest, ktorí proste nejak prežívali tú moju kariéru, sledovali ju a bol by som rád, keby bolo čo najviac.